Ak chceš okamžite začať vyhrávať v hre Chicken Road 2, pozri sa hneď teraz do popisu tohto videa. Nájdeš tam odkaz na nástroj, ktorý ti výrazne zvýši tvoje šance na úspech. Nestrácaj čas, ten odkaz ti môže doslova zarobiť peniaze. Chicken Road 2 je viac než len obyčajná hra. Je to príležitosť. Možno si už všimol, že niektorí hráči vyhrávajú znova a znova. Nie je to náhoda, používajú osvedčené stratégie a nástroje, ktoré im dávajú výhodu. V tomto videu ti ukážem jednoduchú a účinnú metódu, ako byť medzi víťazmi. Začneme s tým, prečo je Chicken Road 2 tak populárna. Hra kombinuje predvídanie, šťastie a správne rozhodovanie. Ale ak vieš, čo máš sledovať, vzory, cykly a pravdepodobnosti, môžeš hrať nielen pre zábavu, ale aj strategicky. Tu prichádza na rad nástroj, ktorý odporúčam. Je navrhnutý špeciálne pre Chicken Road 2 a analyzuje pohyby, vzory a štatistiky v reálnom čase. Na základe dát ti odporúči najvhodnejší moment, kedy zastaviť, vsadiť alebo pokračovať. Je to ako mať vlastného analytika priamo počas hrania. Z vlastnej skúsenosti môžem povedať, že s týmto nástrojom som prestal hádať a začal vyhrávať konzistentne. Funguje to najmä vtedy, keď ho používam spolu s pevne nastaveným rozpočtom a so správnym rozdelením rizika. Samozrejme, existujú aj iné taktiky, napríklad klasická martingale stratégia, kedy po prehre zdvojnásobuješ stávku. Ale pozor, bez analýzy to rýchlo vedie k strate celého rozpočtu. Práve preto je kombinácia rozumnej stratégie a výkonného nástroja kľúčová. A teraz otázka, chceš sa aj ty zaradiť medzi úspešných hráčov, ktorí vedia, čo robia? V popise je odkaz, cez ktorý získaš priamy prístup k nástroju, ktorý používam aj ja. Je jednoduchý na použitie a výsledky uvidíš už po prvej hre. Klikni na odkaz v popise, zaregistruj sa a začni hrať tak, ako to robia tí najlepší. Nenechaj hru rozhodovať za teba. Vezmi kontrolu do vlastných rúk. Ak sa ti toto video páčilo, nezabudni ho lajknúť a prihlásiť sa na odber. V ďalšom videu sa pozrieme na pokročilejšie stratégie a tipy, ako z Chicken Road 2 dostať maximum. A kým dovtedy, drž sa a hraj múdro.